keď to mám zapnuté, ale to bude furt zapnuté teraz, tak môžem si dať zapaľovanie. Vtedy to už funguje. Hej. Toto je svetlo, to druhé je svetlo, toto je zapaľovanie. Zapaľovanie, keď dám hore, tak tu mi začne svietiť všetko. Tuto ako je tá nula, tak tam mi ukazuje otáčky, to potom tu ukazuje ešte baterku a hej. Keby tu niečo začalo blikať počas jazdy, tak tiež treba najlepšie ísť do boxov alebo motor. Tuto otáčky najlepšie sledovať, to sú digitálne, to je tak najlepšie vidieť. Tak na maximálne otáčky alebo na nízko prejazdu, tak tiež ešte na pokusy do otáčkách. Ešte sú zapnuté, tak sa to vôbec naštartuje. Keď mám zapáľovanie hore, tak ešte tak teraz vlastne neviem štartovať tú tlačítku čierny. Toto len na chvíľu stlačím, to je také tlačítko, že na chvíľu stlačím, podržím, naštartuje to, hneď to pustí. Dôležité je potom nevypínať týmto motor, hej, vypínať motor týmto zapáľovaním, hej, že je to naštartované a vypnem to tak, že to dám dole. Jednoduchá vec. Hej. To je znova zapáľovanie, teraz to není žiadna rýchlosť, hej, takže som to mohol naštartovať. Ale asi to skápalo, aby si dám trošku držať do tačky. Alebo nie. Ako to je naštartované. Potom keby je to ten vypnú, tak to máme to tam dole. Vypne sa to všetko, hej. Tak. Potom keby ste museli nejak vystupovať z toho, hej, tak všetky tieto pásy, to sú štvorkodové pásy, hej, potočením doprava alebo doľava, hej, sa všetko pustí a vy môžete vtedy vystupovať. Dobre je si dať ešte aj volant von potom, hej, to sa ľahko stlačí a môžete ho potom vyťahnuť. Vtedy sa ľahšie vylezie z toho, hej. Tie rýchlosti, normálne, čo hovorím, štvorrýchlostná prevodovka, tá jednotka je tak, že